7.7.2018 a my sme práve v centre Edinburgu na nejakej uličke, ktorú neviem, ak sa volá. A sú tu krásne zastavky, ktoré sa veľmi vystavujú krásne túto časť. Aj tu Bela. Popadničiek a pitičiek na sedenie. Áno. Aha, Jamie Oliver. Vidíte? To sú tu značky. Aj tam je ľudí a ľudí. A takto tu dobre vonia. Vy to deti môžete cítiť, ale všelijako od jedla to je rôzneho. Hello. Buenos dias! Vidíte, je tu veselo. Kočky sú tu, chalani sú tu. Proste musíte prísť sem, keď sa chcete zoznámiť.